Cibula. Dneska si ukážeme, ako správne nakrájať. Klasická žltá cibulka, červená, biela a šalotka. Každý typ cibule je vhodný na niečo iné. Čiže klasický cibulu zoberieme, postavíme si takto a prekrojíme ju v strede. Môžeme si ukázať ako na tenšie. Tie pršteky musia byť takto zalomené. Položíme na cibulu, zoberieme si nôž, ale nebudeme dokrájať úplne do konca, aby nám ostalo tuto taký vejárik, hej? Takže ideme. Tí, čo vedia, môžu pridať špičkou noža. Takže keď máme takto cibulku, môžeme si spraviť, že v strede ešte takto nakrojíme a ideme. Pomaličky, potichučku, treba mať ostrý nôž, hej? Toto, čo nám ostane, už len dokrojíme, tento hľuzik tiež, po prípade prebehneme a cibulu máme. A čo znamená také hrubšie, ktoré budeme používať my v dnešnom recepte. Čiže opäť začíname týmto spôsobom. Dobre, chytíme a ideme. Na náš recept bude stačiť takáto varianta na hrubšie. Dávaj pozor na prsty bravčovej masti. Dáme si do panvice. Cibulku si čo, Peter? Začneme restovať do krásno zlatej farby. Krájame. Na zvýraznenie chuti pridáme milimeter, trošička cukru. Rozmarín a tymián. Takže kľudne, keď máme tú pažitku, ktorú sme našli my, tak ju tam pridáme. Pravdepodobne naše chlebiky sú už hotové, takže ich dáme preč z ohníku. A naložíme peknú porciu na chlebík. Petržlenovú hňať. Takže už len jemnúčko prebehneme, trošička korenia, jedlo je hotové, už do toho pustiť. Var s nami, odšťavuj a vidíme sa na budúce.